Ja sa chcel zlobný kino, brácho, zlobný kino, až nech sa nepýta moc bolo. Čo tak strápol, brácho. Že kvôli čomu si nechcel, aby vyšiel ten klip? Je, na, čo, je to na tú debatu, ale... Máme čas. O, dobre. Máš krátky, ja to poviem celé. Ale ja odrzím v tejto mikine, dobre? Dobre, ti ohrozím, dobre. No, tak strápol. Počul sa klip na tú skladbu, kľudne si to sadol do otvorená, ale budú ťa bolo nohy. Mikinu mu niekto vyzlečil, prosím vás. Poďme sme točiť klip zelej na tú skladbu. Drž piči. V tej dobe sa robil mastering, alebo odozdával sa do výroby DMS-ka a muselo sa ohodnotiť záverečný zvuk. A ja som to nechal na chalanov, že idem proste do LA, lebo som to sľubil Ivkom, mal som dva dní predtým narodeninovú oslavu. Rozvedali sme sa, ako divé psi. Čau podal fuj, hneď spravej. A ja som v tomto stave proste sadol na letadlo, preletel som pol planety, došiel som do Evrej. A Vič proste mal hraniť od ubytovania cez proste letníky, blablabla, všetko proste, lebo som tam bol ako host na ich preku s tým, že je to na ich proste režii. Ja tým, že mám nohy dlhé, ako spriebaný kokot, tak som si doplatil business class letenku, zaplatil mi nejakú časť z tej, ktorá by stala normálna. Došiel som tam a mal vás ubytovať, prosím, na hoteli. A Čaro mi zahebal, že dobre, že mám pre vás ubytovanie, ale ste siedmi na jednej izbe s jedným záchodom na poschodových posteliach. Ja vám hovorím, že brácho, ja mám 32 rokov, mám dvoje deti a určite nebudem sa sprchovať po siedmich chlapcoch, keď tam šesť predtým sálo, vieš, nebudú. Že určite chcem ísť na hotel. Tak čau, že dobre, že odejte ešte na hoteli, tak ja, že OK. Zobral ma na hotel a pred hotelom som začal smiať, že jo, musíš si to zaplatiť sám. Ja, že vrátka, že OK, že ja tie love mám, že to není problém, ale proste sme sa niečo dohodli a tak. Tak točili sme klip, zohral tam kokotov, ktorí proste mali, boli externí amatéri a spravili proste, začali sme točiť, došli sme na Venice Beach. Venice Beach je dlhá pláž, na ktorej sú palmy, legendárny skatepark z Tonyho Hawk'a. Je tam brutálny piesok. A Čaro nastavil záver do rohu steny, na ktorej boli grafity. A ja hovorím, že bracho, to sme mohli točiť v Brne za barákom a mohol som tam ja tie grafity nastrekať, že koľko, že mohol si to nastaviť tak, aby sme proste mali niekoho, kto vie postaviť záver. Čau proste mal úplný kokotom, že mu nepovedal, ja som sa s ním dopakoval už prvý deň, že proste vidím, že to bude amatérske, že ten klip nebude moc výskeť, to bude zlé. Bracho, prosím ťa, hej. Rúžová mikina, Laco. Chod sa rozprávať. Pičus. Choď, Bráško, ale potichy. No a proste videl som na to, že to bude na piču a došiel deň, kedy som mal obletieť a bol som si dohodnutý, že ma zoberú proste na letisko a deň predtým sme mali rozlučkovú party, vybavil som tam dom, vybavil som tam všetky veci okolo, čo sa potrebujú mať, vybavil som alkohol, pičoviny, rozbili sme sa. Zaplatil som celú tú party, hovorím si, že OK, že snáď chalani zajedra si povedia, že rád nebudem koľko, tak sa opýtam, či nechce aspoň 7,50. Neurobil to nikto z nich a boli sme dohodnutí, že ma zoberú na letisko, bývali sme v takej piči vidí, že 3 hodiny sa išlo proste na letisko, za čo na mesto ráno, volám, bo v tom istom hoteli, čo ja o poschode vyššie, volám, že čo teda, zoberete ma na letisko? My nemáme čas. Ja, že dobre, OK. Tak ja sa tam mám dostať, že mám si za mnou taxi, že to si ju mám povedať o 3 hodiny skôr, lebo kým sa dojde, tak budem piči zložka letadlo. Nakoniec došiel Krištof, čo má cestology, taký veľký týpek. Je proste dále veci cestovania, človek, čo si nemal nič spoločné, zobral ma na letisko a Vič, čo býval nado mnou na poschodí, ani nedošiel dole, aby podali ruku, že brácho čarovníky, že si cez planety za nami došiel, tým, že si nezaplatil hotel, tým, že sa dostaneš nejak na letisko, tým, že ťa máme úplne v piči. A ani proste ho nehlo, a to bol o poschode vyššie na dobu, ani nedošiel dole na recepciu mi podať ruku, tak mu hovorím, že ty si obyčajný žebrácky kokot z kurva. Ty si ten kokot, ktorý vymyslel položky v sandáloch, to si ty nekokot. Odišiel som na letisko, poslal som ešte jednu správu, že obyčajný žebrácky kurva, že v živote nechce vidieť. Lukas Dovku mi napísal správu, že to isté sa mu stalo, že extrémne mole proste dofakovali. No a potom mi poslali ten klip, čo vyzerá jak majstrovstva sveta chodenie i kokot, čo tam je tak normálny záver. Všetko sú to len pičoviny z podhľadu i kokot. Originálne, aké by som robil, ona je Matej Todd, i kokot.
No aj najhorší klip a hovorím, že to, čo vydané bol, že s tebou v živote neprehodne. A čau, že my to musíme dať ven, pretože to má sponzory Bráško. Ja, že tvoj sponzor, ja mám úplne piči, ty kokoč, vydali. Išiel som za tebou, stalo ma to 3000 eur, alebo 4, ty kokoč, za to, aby som tam išiel. Nepočul som finál master DMS-ky a hovorím ti, že keď to dáte von, tak máš u mňa vyjebaný problém. Na druhý deň to bolo na YouTube. Takže DJ Rich je obyčajný šebrácky skurvisík.